Igor Matovič opäť oklamal celé Slovensko. Sľúbil ľuďom, že nás všetkých pozatvára, no pozatváral len niektorých z nás. Napríklad Bašternáka, Kičuru, Moniku Jankovskú, Makoa, Krajmera, Hraška, Tibora Gašpara, Bödöra, Mariana Kočnera a ďalších. My sme ale stále na slobode. Na nás snáď zabudol. Veď ja som na čierno financoval stranu a to vyslovene vlastnou hlavou. Ja som nakupoval dve CT za cenu štyroch. Na Vazovovej som pil kolu a dojednával kšefty. Rozkrádali sme to tu na Hulváta a zadlžili krajinu na tri generácie dopredu. Môj striko nechal uniesť Vietnamca počas bieleho dňa vládnym špeciálom. Užívam si majetok, na ktorý by som legálne nezarobil za celý život. Striko prenechal políciu podorovi a nechal vyrast Kočnera. Dotiahol som mafiu na úrad vlády a dovolil som, aby parlamentu šefoval Andrej Danko. Ja šírim bludy a dennodenne chválim zločinecké režimy. A ešte si mydlil barana. Nemydlil. Mydlil si. Nemydlil. Len jeho zadok. To ja vôbec nechápem, jak nám to mohlo prejsť si pána. A ty si vlastne kto? Ja som len čel okolo, zo boja Murár a tu mi dali sako a že dať som mám povedať do kamery. Monika, Tibor, Marian, kamaráti naši. Chýbate nám. Pritom stačí, aby ste začali rozprávať. A budeme zase všetci pekne spolu preto začnite spolupracovať s políciou a my prídeme prídem. naozaj som nemydl barana ale mydlil